Máme tu novú myšku novej generácie, takzvaná inteligentná myš, ktorá dokáže vlastne uľahčiť veľa práce ľuďom. Dokáže sa pripojiť na 3 rôzne zariadenia. Je tu vlastne Bluetooth 1, Bluetooth 2 a vlastne potom cez USB Wi-Fi dongle. Čo tá myš dokáže je to, že funguje ako diktafón. To je prvá vec. Čiže zoberiem si ju, dám si ju k ústam a chcem nejaký text, ktorý potrebujem prepísať, tak jednoducho do ňoho budem hovoriť. Moderné IT riešenia pre vašu školu. Ona mi ju napíše. Mám nastavený momentálne druhý jazyk maďarčinu, čiže ja keď to teraz poviem a stlačím to druhé tlačidlo, tak bude v podstate písať mi to v maďarčine. Moderné IT riešenia pre vašu školu. A viete si zvoliť, vyše 100 jazykov tam je, aby ste si vedeli prekladať do akéhokoľvek jazyka. Keď robíte rôzne zápisy z porád, učitelia napríklad robia poznámky pre svojich žiakov na hodine a niektorí chýbajú, tak on v podstate do toho rozpráva, všetko mu to píše a na konci hodiny zoberie a pošle im táto poznámky. Táto myš má ďalšie tlačidlá, to je vlastne AI. Keď ju stlačím, tak sa dostanem do ChatGPT. Má to najnovšiu verziu ChatGPT, čiže neplatíte za to žiadnych $20, teraz sa platí zhruba každý mesiac. Toto má doživotnú zadarmo vlastne ChatGPT, tú najnovšiu verziu, stále sa to updatene. Vie vám pomôcť napríklad, ja teraz urobím takú vec, že vytvor mi test pre 9. ročník základnej školy Francúzska revolúcia, prosím 5 otázok. Posledné 2 otázky v maďarčine. Ďakujem. Čiže ja som jej teraz povedal všetko, čo chcem. A ona vlastne teraz vygeneruje otázky a posledné 2 dalo v maďarčine. Teraz keby som chcel, im poviem, prosím ťa, daj mi aj odpovede a rovno mi to daj odpovede. Toto tu, celý tento dokument, teraz viem exportovať do Wordu a v podstate vám teraz rovno urobí písomku, máte hotovú. Táto myš má svoj vlastný program, bez toho to nefunguje. A je tam vlastne tá doživotná garancia toho, že sa tam vlastne ten ChatGPT vlastne obnovuje. Čo dokáže ďalej, je aj to, že má možnosť vytvárať vám vaše prezentácie. Máte napríklad Word, máte svoje poznámky z Wordu a poviete si, urob mi prezentáciu z týchto dokumentov a vložíte to len do toho a vám vlastne urobí vlastnú prezentáciu. Alebo vám urobí na tému, akú len vy chcete prezentáciu. Ja som tu mal napríklad vzduch, takže vám urobí na vzduch prezentáciu. Hej. Vie vám urobiť vlastné Excel tabuľky. Čím viac vecí tam dáte, čím viac údajov dáte, tým je presnejšia. Potom vám vie vlastne generovať aj nejaké obrázky, hej, čiže to vám dáte, či chcete realistické, alebo proste nejaké tieto. A ono vám to vygeneruje, alebo vám ešte dáme, že chceme nejaké 3D, tak vygeneruje nejaký obrázok, ktorý viete tiež používať na vaše použitia, hej, lebo aj to GDPR, že nemôžete používať len tak veci, tak to je vlastne ochránené, hej. Čiže nakreslí nejaký pekný obrázok tomu. Vie to vlastne pracovať s OCR-kom. To znamená to, že máme tu nejaký dokument, viem si vystrihnúť veci z toho a keď si to dám preložiť, tak mi zobrazí veci, ktoré vie prečítať z obrázku a viem si to použiť inde. Lebo z obrázku ako takého vy ten text neviete vytiahnuť. Nevie to ešte celé urobiť, ale vie dosť veci urobiť. Čo ďalej dokáže s týmto textom urobiť, je, že vy to chcete dať do svojej prezentácie, niečo sa vám tam páči. Tak znova, prídete, doplníte, urobíte si nejaké čiarky, viete si tam dopísať svoje veci, nejaké svoje poznámky k tomu, dajte si to uložiť a keď prídete do Wordu a máte to vlastne uložené už aj s tými poznámkami.